Hello. Je 25. Takže 3. som začal, to je trojtýždňový update. Hej, trojtýždňový update. Váha skáče celkom dosť. Vôbec nechápem prečo, pretože ten deficit fakt sa snažím dodržiavať. Možno aj tým, že som začal viac behávať, ťažšie nohy a tak ďalej. Let's go! To je momentálne, ak sa nemýlim, tak je to zatiaľ najnižšia váha za celý tento čas. Dneska sa idú dipy. Včera som bol z hyby, dneska sa idú dipy tým závažovým opaskom a na to si vlastne budem postupne pridávať váhy a teda to sa nazýva weighted a teda je to iný štýl tréningu. V podstate je to tak laicky povedané vlastná váha s váhami. Má to inakšiu funkciu ako kardio, ako tréning proste, ktorý mám normálne teda s vlastnou váhou. OK, takže pri poobednej kavičke si dáme menšie rozprávacie okienko a teda ohľadom toho weightedu alebo teda váh spomeniem teda základné body vlastne, aby sa naučil nejaké základné informácie ohľadom tohto typu tréningu. 10 kg by bolo, treba prihodiť. Takže 20. Ideme na to. Treba dať nejakú poriadnu pesničku. No a základným bodom, čo by som jednoznačne potreboval spomenúť, tak je to, že weighted, alebo teda váhové cvičenie. V mojom prípade teda sa to nazýva weighted calisthenica, čiže do slovenského prekladu calisthenica je teda vlastná váha, takže cvičenie s vlastnou váhou s použitím váhy. V podstate. OK, 40 kg, čo som prekvapený. Zas na túto váhu som sa na opakovanie nedostal asi 3 týždne, takže uvidíme, čo to bude. Poďme na to. A tým teda prvým základným bodom je, že pomôže ti to zvýšiť tvoju silu a zároveň je to zároveň tým, že pridáš váhu, je to väčší stimul pre telo a hlavne teda pre svalstvo a teda je tam veľká predispozícia pri týchto typoch tréningov, že viac naberieš alebo respektíve teda vie dôjsť k hypertrofii, čo je teda naberanie objemu a tento typ tréningu funguje podobne ako progresívne zaťažovanie, teda progressive overload, čo vlastne znamená, že postupné pridávanie váhy, napríklad ako môžete vidieť pri mojich, dajme tomu, zhyboch alebo dipoch, proste pomaličky, najprv mám rozcvičku s vlastnou váhou a potom pomaličky postupne pridávam vlastne váhu, napríklad ja som dneska išiel 10, 20, 30, 40, 50 a tak ďalej, pomaličky postupoval hore. Toto sa nazýva progresívne zaťažovanie. Čo si blázon, to bolo 10 opakovaní s 50-kou, čo sa mi zatiaľ nepodarilo, až teraz vlastne, ty kokos. Čo si blázon. OK, takže 60 kg, prvý pokus. Toto bude sranda, no. Čo je neskutočná vec pri weighted tréningoch, ktorá vlastne osobne aj mňa veľmi potešila, keď som to zistil a veľmi dlho som sa nad tým zamýšľal, tak vlastne tým, že si pridáš váhu, tak ťa ako keby logicky, že ťa drží viacej pri zemi. Najmä tomu, keď robíš zhyby s váhou, tak proste si na tej tyčke, ale logicky gravitácia ťa ťahá dole, takže ako keby tá váha, potom keď robíš tie opakovania, tak tá váha ťa ako keby núti vlastne dodržiavať správnu formu a robiť kontrolovanie vlastne tie opakovania, celkovo proste dbať na tú formu. So 65 opakovaní. Čo sa dneska deje? Ja normálne nechápem. Nebudem to moc vidieť, ale už sa začína brucho trochu rysovať. Hranica 60 kg prekonaná. Jo. A ďalej už nejdem, lebo sa bojím, aby som sa náhodou nezranil. Pokračujeme s 50-kou. Ďalším prínosom váhových tréningov je teda hlavne to, že niektorí ľudia, osobne sa to stalo aj mne za tento čas, čo vlastne cvičím, môže sa to stať hoci komu, je to úplne normálna vec, volá sa to stagnácia. Vlastne dostaneš sa do bodu, kedy už dajme tomu, zoberme do úvahy zhyby, dajme tomu. Robíš zhyby s vlastnou váhou, vieš spraviť 15-20 zhybov, dajme tomu, ale už proste cítiš, že cvičíš, proste dávaš tie čísla, ale necítiš to nejak, že sa posúva
neposúvaš ďalej, alebo respektíve aj keď skúšaš, tak ťa to nejak nepustí a v podstate si stále zaseknutý, dajme tomu na tých 15-20 opakovaní, čo je ako je to fajn, je to veľmi pekné číslo, ale už sa neposúvaš. Vlastne weighted, alebo teda tie váhové tréningy ťa vedia posunúť o to čísielko viac, čo je úplne perfektné a preto tieto tréningy milujem, pretože pri týchto tréningoch v podstate tým, že kontroluješ všetko tak, ako to má byť, tak veľmi dobre precítiš tie svalové partie vlastne, ktoré máš precítiť a v podstate, ako by som to povedal, rozbiješ sa viac ako pri vlastnej váhe, tak je to logické, pretože s tou váhou si ťažší, ale vlastne týmto tréningom potrháš viac aj tie svalové vlákna, čo vlastne potom, čím viac ich potrháš, tým vlastne viac dochádza k tej zmene v tom svalstve vlastne, či už na tom objeme, alebo celkovo vo vnútri vo svalstve, že svalstvo potom nadobudne o mnoho väčšiu silu. Tou váhou vieš vylepšiť tie svoje zhyby, tým pádom začneš váhové zhyby, dáš tomu, dajme tomu 2 týždne, možno namiesto 20 potom vyskúšaš vlastne zhyby s vlastnou váhou a spravíš 25. Predposledný bod je taktiež zaujímavý. Weighted calisthenika ti vie dopomôcť na výbušnosť a silu. Dajme tomu, budeš pracovať na weighted zhyboch a napríklad weighted zhyby, keď budeš robiť nejaký ten čas, tak ti vedia dokonca dopomôcť na úplne iné veci ako samostatné zhyby. Napríklad budeš dávať väčšie váhy, tým pádom naberieš viacej sily, možno naberieš aj nejaké svalstvo, čo je fajn. Toto ti vie pomôcť napríklad na muscle-upy. Dajme tomu, proste to je v podstate zip nad tyčku a vlastne spolu s dipom. Toto je taktiež veľmi krásna vec na weighted tréningoch, že aj v ďalších veciach ťa vedia posunúť. Toto by som počítal asi za najväčší prínos týchto tréningov. A ideme na posledný bod a tým je, namiesto toho, aby si robil nejaké prehnane veľké opakovania, dajme tomu, berieme zase do úvahy zhyby, prehnané číslo 40-50 opakovaní, proste fakt, že série s vysokými počtami, tak môžeš vlastne spraviť to, že pridáš tú váhu, dajme tomu dáš si záťažový opasok ako ja, pridáš si tam nejakých 10-20 kg, proste kilo, ktoré zvládneš na ten daný prvok, pôjdeš menšie opakovania, ale s touto váhou a táto váha ti zaručí vyššiu intenzitu. Dáš si váhu a s menšími opakovaniami vieš dať dokonca väčšiu intenzitu, ako keby si išiel s vlastnou váhou 40-50 opakovaní, čo je podľa mňa úplný prepal a vieš sa týmto vlastne o mnoho, pri takýchto opakovaniach podľa mňa až o mnoho väčšiu šancu sa zraniť. No, takže taký menší update po posilke. Ja ani neviem, ja som bol tak loknutý, tak fokusnutý na ten tréning, že proste ja som fakt neregistroval okolie, nič, proste snažil som sa kompletne iba mať pozornosť na ten môj tréning a normálne ja som si ani neuvedomoval vlastne, čo som spravil. Len tak, aby ste vedeli, na tento rok, fakt, že celý rok 2025 som si nastavil cieľ 70 kg na dip, teda ten cvik, čo sme robili v posilke, 70 kg, jedno opakovanie. To bol môj fakt, že cieľ, ktorý som si stanovoval niekedy koncom decembra roku 2024 a teda nejaké tie moje predikcie podľa toho vlastne v akom som bol v fyzickom stave, lebo vtedy som vlastne weighted teda váhové, takéto cvičenia som moc nerobil, skôr teda s vlastnou váhou a kardio. Stanovil som to tak s rozumom, že to by možno išlo a vlastne, že mám celý rok na to, aby som vlastne sa dopracoval k tomu levelu. Netuším, čo sa deje. Je 25. marca a dnes som dal 60 kg 5 krát. To ako absolútne nepoberám, čo sa deje. Ja len zaklopem si, dúfam, že to takto ďalej bude pokračovať. Ale som neskutočne rád za to a hlavne chcem vás týmto motivovať k tomu, aby ste si zmenili, alebo respektíve nie zmenili, ale treba fakt dbať na tú stravu, lebo ja to cítim, že proste, ja to cítim osobne sám na sebe, že jak som zmenil tú stravu, inak 22. alebo 23. deň teraz presne neviem, matematika nevadí. Proste momentálne je 3. týždeň katu, teda rysovačky a cítim sa neskutočne. Fakt, že odtedy, ak som zmenil tú stravu, ja samozrejme proste nebolo to, že zmenil som stravu a že takto raketa hore. Samozrejme, že to tak nefunguje. Proste to každý deň vlastne o tých informáciách, ktoré vám ani nepodávam, proste neviete, že napríklad váha mi momentálne neskutočne skáče. Fakt, jeden deň sa ráno uvážim, 69 mi ukáže, čo proste je neskutočné. A napríklad dneska som sa uvážil a ráno, samozrejme na lačno a každé ráno sa vážim na lačno, však lebo proste
proste treba byť čo najprázdnejšie, ak sa dá. Fakt, že podľa toho, čo som si zapisoval, som mal najnižšiu váhu za vlastne celé tieto 3 týždne. Strava a cvičenie, keď spojíš tieto dve veci dokopy, tak si nezastaviteľný. A je to neskutočný pocit a bol by som veľmi rád, ak by to zažil každý z vás, keď chceš dokazovať neskutočné veci a proste chceš na sebe pracovať. Máš ten drive, tú motiváciu, tú disciplínu, proste hnať to dopredu a stále sa posúvať, tak proste musíš dbať na každé maličkosti. A vlastne tieto maličkosti, keď dáš dokopy, tak ti vedia vytvoriť jeden veľký celok a ten sa môže spojiť s ďalším celkom, teda napríklad ako hovorím, strava a cvičenie. Bum, vybavené. Takže ja len tak k tomu menšiemu updateu. 60 kg 5 krát je neskutočná vec. Ešte viac, čo ma neskutočne prekvapilo, tak vlastne pred tými 60, však bolo to vidieť, som dal 50 kg 10 krát. To je taktiež ďalšia vec, ktorá mi že úplne odpalila hlavu. Takže nech len tento progres takto ide a dúfajme, že to bude takto až do konca rysovačky, až do leta. Takže druhý tréning je beh, akurát si dávam hrudný pás. Dneska je na pláne long run. Uvidíme, čo to dá. Chcem ísť 15 km. Long run vlastne mávam jedenkrát do týždňa, ak sa nemýlim. Mal som v poslednej dobe trošku problém s ľavým kolenom, ale pretože už je to momentálne v poriadku. Nevadí. Ako sa hovorí, čo ťa nezabije, to ťa posilní. Že samozrejme s rozumom, ja to myslím to s rozumom. Samozrejme nie som sprostý, že idem cez, ja neviem, zlomenú nohu. Treba sa proste pušovať cez tie nepríjemnosti rôzne a proste prebojovať sa k tomu tvojmu cieľu, ktorý chceš dosiahnuť. To je, myslím si, že základ asi ty kokos života. Prvé pocity po 15 km behu, je to tam. Posledných 5 km som sa modlil, aby to peklo už skončilo, pretože toto bol, dámy a páni, asi suverene jeden z najhorších behov za tie celé 3 roky, ktoré behávam. Ale tak čo už, 15 km, ale tam je to stále dokončené. Či už to ide, nejde, slnko, dážď, sneh, hocičo, stále to tam bude, stále je dať lepšie. Nejaký tréning, aj keď nepodarený, ako žiadny tréning, takže to sú moje slova. Teraz by som sa vlastne vyjadril z mojej strany na tieto typy tréningov, teda na tieto váhové tréningy a vlastne taký môj pohľad na to. Osobne si myslím, že ak chceš náhodou začínať vlastne s týmto typom tréningov, tak odporúčal by som najprv začať bez tej váhy a začať s vlastnou váhou. Takže opäť, keď zoberieme do úvahy zhyby napríklad, tak proste začať skúšať fakt s vlastnou váhou a dávať nejaké tie opakovania a vlastne dostať sa, dajme tomu, ideálne by som povedal dostať sa na taký level 10 zhybov. Ak dáš 10 zhybov, tak kľudne sa môžeš presunúť na váhu nejakú, samozrejme nie hneď tam proste dať celý svet na ten opasok, dajme tomu, dávať si na to pozor a začať hlavne pomaličky, pretože vieš sa zraniť aj pri tomto veľmi ľahko, hlavne keď nevieš, čo robíš, takže treba na to dávať pozor. A taký môj pohľad na weighted kalisteniku. Osobne weighted kalisteniku robím dokopy už to bude nejaký rok a pol alebo 2 roky, ak sa nemýlim. A musím uznať, že za celé toto obdobie som asi najviac progresol ohľadom či už opakovaní alebo naberaní tej svalovej hmoty napríklad, ale hlavne čo mi veľmi pomohlo a stúplo extrémne hore, tak to je výdrž. Fakt, že svalová výdrž tá išla za tento rok a pol fakt, že rapidne hore proste. To samozrejme nie je takto, boli aj tie vlnky a zlé a dobré dni, ale proste keď sa pozrieme z dlhodobého hľadiska, tak za tie 2 roky to fakt proste išlo veľmi krásne hore a určite budem v týchto tréningoch pokračovať, pretože ma to neskutočne naplňa. Baví ma to, proste zase je to nejaká iná vec, pretože cvičil som napríklad 5 rokov s vlastnou váhou, čisto len s vlastnou váhou a už som sa proste chcel niekam aj ďalej posunúť, pretože už som sám začal cítiť na sebe napríklad tú vec, čo som spomínal skorej, že dostaneš sa do bodu, kedy už sa viacej nedá a vtedy vlastne môžeš nastúpiť na tento režim, že budeš pridávať vlastne k tej vlastnej váhe ďalšiu váhu a tou sa vystrelíš a vyšvihneš hore. Takže toto by bolo všetko, také ako keby zoznamovačke s weighted kalistenikou a teda so silovými váhovými tréningami. Určite ti odporúčam tieto tréningy, hlavne ak máš v pláne zlepšiť celkovo proste, či už svalovo, či už energeticky, výdržou, proste všetko. Tieto tréningy sú stvorené na takéto vylepšenie tela. Ja som veľmi rád a ďakujem ti, že si zapol toto video a dostal sa až sem a dúfam, že aspoň z malinkej časti som ti trošku viac napomohol a zoznámil ťa vlastne s týmto ďalším typom tréningov a vidíme sa pri ďalšom videu.